Moja najobľúbenejšia stránka je Notársky centrálny register záložných práv. Nečakal si to, čo? Je to síce nudné, ale mne to v živote veľmi pomohlo a pomôže to aj tebe. Napríklad, keď si kúpiš auto na úver, tak tu uvidíš, či ten dlh je stále aktívny alebo splatený. Prečo je toto najlepšia vec? Lebo keby to ľudia poznali a používali, vedeli by sa vyhnúť podvodom a nenachytali by sa. Takže choď na stránku notar.sk/záložné-práva. Tu vidíš veľa možností vyhľadávania. Najlepšia možnosť je vyhľadať podľa IČA firmy, teda identifikačného čísla firmy. Takže napíš do IČO záložcu, IČO firmy a klikni hľadať. V mojom prípade som si vybral najväčšiu štátnu firmu Železnice Slovenskej republiky. Toto všetko sú ich záložné práva. Keď na nejaké klikneš, uvidíš tam množstvo vecí, ale keď pôjdeš nižšie, nájdeš tam veriteľa. Veriteľ je ten, kto požičal peniaze. A pohľadávka tých 186 000, to je v akej výške je tá pôžička. Ver mi, toto všetko ťa môže jedného dňa zachrániť. Ak poznáš niekoho, komu toto video pomôže, zdieľaj to a vidíme sa pri ďalšom.